Číne existujú wellness centrá, kam sa nechodí len na masáž alebo na pár hodín oddychu. Prídeš sem ráno a odísť môžeš pokojne až na druhý deň. Na jednom mieste máš kúpele, neobmedzené jedlo, oddychové zóny, kino aj miestnosti na spanie. Znie to až príliš dobre však a práve preto som sa rozhodol jedno takéto miesto navštíviť a zistiť, ako to funguje v skutočnosti. Čaute ľudia, moje meno je Šimon a aktuálne sa nachádzam v Číne, v meste Guangzhou. No a za mnou sa už nachádza wellness centrum s názvom Yoma. Je to 24-hodinové spačko, ktoré by malo byť jedno z tých najluxusnejších v celej Číne. No a ja som si na dnešnú noc nebukol žiadny hotel, v tomto ruksaku mám všetky veci a plánujem teda v tom wellness centre stráviť 24 hodín a využiť na maximum všetky veci, ktoré to bude ponúkať. Takže poďte so mnou a dúfam, že to bude neskutočný zážitok. Inak tento koncept 24-hodinových wellness center je v Číne veľmi populárny. Ja som sa tu s ním stretol poprvýkrát, nikde inde som to nevidel. A taktiež aj cenová relácia je veľmi variabilná. Ak ma sledujete na Instagrame, tak tam som dával spačko z Číny, ktoré stálo, myslím, okolo 35 eur na 24 hodín. Toto by malo byť o niečo drahšie, pretože je to naozaj že 5-hviezdičkové luxusné spa na úrovni luxusného hotela. Takže sám som zvedavý, koľko to bude stať a či bude o mnoho lepšie ako to v Chengdu. Už som teda dorazil ku vchodu a vyzerá to ako vstup do... Počkajte, ukážem vám. Vyzerá to ako vstup do nejakej vesmírnej lode. Tu sa nachádza logo. Tadiaľto sa vchádza dnu. Poďme. Keď má niekto na recepcii vosku, tak viete, že to je drahý podnik. Ale cením, je to v cene, takže. So with this one I can stay until in the morning? Yeah, until morning 2:30 Okay. p.m. Okay. Yeah. So you want a 24 Yes, I will get 24 hours and dinner. Yes. Okay. Tak ja už sa nachádzam na recepcii do spačka, čo ma veľmi milo prekvapilo, tak mali špecifickú recepciu len pre anglicky hovoriacich ľudí, čo je veľmi príjemné, pretože v Číne naozaj nie úplne všetci hovoria po anglicky a často využívajú Google Translate. V každom prípade poďme si pozrieť, koľko stojí toto 24-hodinové spa. A ako som už spomenul cestou sem, tak toto je jedno z tých naozaj že najluxusnejších wellness center v Číne. A teda je trošku drahšie. A 12 hodín v tomto wellness centre stojí 75 eur a 24 hodín stojí 100 eur. A to je základný vstup so všetkým jedlom, s pitím, so všetkým mimo masáží. A ešte teda je extra doplatok, ak by ste chceli ten najluxusnejší bufet s jedlom, kde je kaviár, lobster, sushi a proste naozaj že high quality jedlo a ďalších 45 eur. Čiže dokopy so všetkým je to 145 eur na 24 hodín so všetkým luxusným jedlom a pitím, čo proste sa v tom spačku nachádza. Úplne v pohode by ste tu vedeli zostať aj za tých 100 eur, pretože jedlo v spačku je dostupné počas 24 hodín stále, ale ten najvyšší balík sa vzťahuje ešte na o niečo luxusnejší a kvalitnejší bufet. Čiže nie je to tak, že zaplatíte za vstup 24 hodinový 100 eur a nemáte tam jedlo. Áno, máte. Ale keď zaplatíte tých 145 eur, ešte za ten kvalitnejší bufet, tak máte ešte o niečo lepšie jedlo. A dostal som takýto náramok, ktorý bude pravdepodobne od mojej skrinky na prezlečenie, kde sa teraz aktuálne z tejto recepcie presuniem a tam teda sa prezlečiem do takého županu. Máme pred sebou úžasných 24 hodín a idem z tých 145 eur vyťažiť maximum. Už sa nachádzam v šatni a všetko sa tu deje strašne rýchlo. Z recepcie ma zobrali asi 3 ľudia do šatní. Nasmerovali ma k svojej skrinke, na tomto náramku mám číslo a pridelenú samostatnú skrinku. A teda tu mi bolo povedané, že sa mám celý komplet vyzliecť, akože úplne že holý a dať si iba úterák na seba a teda, že v tom spačku si holý, alebo teda dúfam, že dostanem nejaký župan alebo niečo. Takže, jo. A zo šatne som musel ísť do sprchy a po sprche ma zobrali do takejto miestnosti, kde sú teda pyžama alebo niečo tomu podobné a vybrali mi moju veľkosť, obliekol som sa a teda v tomto budem tráviť 24 hodín. No, som holý pod tým. Lebo v tej saunovej zóne, kde sú bazény a sauny, tak tam môžete ísť iba holí, ako v Japonsku do onsenu.
Čiže neviem úplne, či tam budem môcť točiť, budem sa snažiť, keď v noci tu nebudú ľudia, spraviť aspoň nejaký b-roll. Keď sa dosaunujete a do wellnessujete, tak máte potom takú časť, kde máte rôzne krémiky na tvár, fén, hrebenie. Aby ste sa dali do poriadku predtým, než sa presuniete na ďalšie poschodie. Ukážem vám to. Máme fén, samozrejme Dyson, skincare, či už večernú alebo rannú, podľa toho, že kedy sem prídete. Je taktiež aj parfum, ak náhodou potom idete ďalej fungovať, že proste ste tu do rána. Idem sa presunúť na druhé poschodie, kde by sa mali nachádzať rôzne oddychové miestnosti, kino a tak ďalej. Na tomto prvom sa nachádza teda tá wellness zóna, kde sú bazény, sauny a ďalšia veľká zóna, kde je teda jedlo 24 hodín k dispozícii a hlavný bufet, ktorý sa bude podávať o, myslím, že 6. večer. Nastupujem do takéhoto výťahu. Je tu teda viacero poschodí a neviem úplne, že kde ísť, tak skúsim ísť na to najvyššie. Zatiaľ tu nie je veľa ľudí, ale je taký čas, že proste 2 hodiny po obede, čiže to je také, že ja si myslím, že najviac ľudí príde proste večer na večerný bufet a na proste wellness po práci. Nie úplne každý asi má ambíciu tu zostať 24 hodín ako ja. Čo sa týka jedla, tak sú to asi 2 hlavné reštaurácie, v ktorých sú bufety, a teda raňajkový, obedný a potom ten večerný, ten čo je za extra príplatok, pretože je strašne fancy. Avšak na každom poschodí sa nachádzajú aj takéto menšie občerstvovacie stanice s ovocím, s koláčami a proste a s chladničkou plnou nápojov. Máme tu kokos, minerálku, tu nejaký zelený čaj. Tu máme teplé čaje, čerstvé, sypané. Tu čerstvé ovocie. Ja som v živote nevidel takúto veľkú jahodu asi. Idem rovno aj vyskúšať. Wow. Akože v živote som nemal asi sladšiu jahodu. Akože taktiež som nevidel asi väčšiu čučoriedku. Čím to je, že to ovocie v Číne proste chutí tak 10 krát lepšie? Napíšte mi do komentára, že či sú to nejaké chemikály, alebo proste len to lepšie pestujú. Taktiež sa skoro všade nachádzajú kávovary. Normálne, že na každom metre štvorcovom nájdem kávovar, kde si teda môžeš spraviť kávu. A aj takéto keksiky ku káve. Ale teda toto sú len také menšie stanice, ktoré sa nachádzajú na každom poschodí. Tu sú ešte teda tie koláče, ktoré vyzerajú ako z fine diningu zobraté. Ľudia, čo som práve našiel, tak celé jedno poschodie je venované gamingu a máte tu takéto boxy s veľkým televízorom, s PlayStationom 5 a môžete proste hrať non-stop. Sú tu väčšie, ak je vás partia viac ľudí, sú tu takéto menšie, ak ste proste sám alebo 2 traja a môžete tu proste smažiť PlayStation 5. To je insane. Toto je napríklad jeden z tých väčších, je to oddelené takýmito priečkami a tento je zase menší. A pred vstupom sa musíte vyzuť, byť tu bossy, je to taká mäkká penová podlaha. Ale takto vyzerá proste, že celé poschodie, len boxy, kde môžete hrať PlayStation 5 s kamošmi. Neviem, kedy naposledy som sa hral na PlayStatione, ale mám tu strašne veľa času, takže prečo nie? A ak by vás náhodou nebavilo hrať PlayStation 5, tak je to v poriadku, pretože je tu ďalšia miestnosť, ktorá je plná najsilnejších počítačov so všetkými možnými počítačovými hrami a je to proste taká nechcem povedať, že online kaviareň, ale LAN party. Ako keď ste s kamošmi organizovali LAN party, že ste u niekoho prespávali, tak proste toto môžete spraviť tu. Aj sa to tu deje. Sú tu lokálni Číňania, asi v mojom veku alebo mladší, ktorí proste tu vyzerajú, že tu trávia celú noc a hrajú sa na počítači. Ľudia tak asi po 100 rokoch sa hrám na počítači. A našiel som tu CS 1.6, čo
čo som proste párkrát hral ako dieťa, tak som vybral to, pretože všetko ostatné je v čínštine, akože aj toto je v čínštine, ale toto aspoň viem, ako sa ako tak ovláda z nejakých detských čiast. A všetci títo tu hrajú tiež. Simon. Nemal som účet na Steam alebo na tej nejakej srande, ale lokálni chalani ma prihlásili, aby som mohol hrať s nimi, takže all good. Kamoši, musím povedať, že je to dosť návykové. Proste hrám asi s 20 Číňanmi CS-ko, 1.6. A klamal by som, keby som povedal, že ma to nebaví. Ja som našiel ďalšiu veľmi cool miestnosť na najvyššom poschodí a to je táto miestnosť s biliardovými stôlmi, kde môžete si proste zobrať hocikedy dága a začať hrať. Nepotrebujete nikoho sa pýtať ani nič, je to tu stále non-stop vyložené a proste len prídete a hráte sa. Sú tu takto 3 veľké stoly, tu sa nachádzajú veci, ktoré si zoberiete s gulami. A tam sú nejaké kreslá, asi neviem, môžete pozorovať kamošov, keď by náhodou hrali. A tu je televízor, v ktorom ide šport. Za rohom tejto biliardovej miestnosti sa zase nachádza detský park a už ako z názvu vyplýva, tak je tu proste hlučno, pretože je to tu plné detí. A je tu klavír, sú tu omalovánky, vyzerá to tu ako v McDonalde pred 10 rokmi, keď tam mali tie šmíkalky a guličky plastové, do ktorých sa mohlo šmyknúť. A je tu strašne veľa detí. Inak toto ma celkom zaujíma, pretože nie som si istý, že či za deti treba platiť vstup zvlášť, alebo keď si zaplatia dvaja dospelí, ja neviem, tých 300 € na tých 24 hodín, takže či deti môžu ísť s nimi zdarma. To sa potom spýtam, lebo je tu veľa rodín s deťmi inak, čo som si všimol. Tu je teda tá šmíkalka, alebo teda hrad, alebo ako to nazvať. Tam sú tablety, kde sa môžu deti hrať, na ktorých sú nainštalované hry. Veľmi super, viem si predstaviť sa s kamošmi a proste stráviť tu 24 hodín. Absolútne mi to nevadilo. A tu na oknách sú takéto japonské sedenie, že si tu môžete sadnúť a pozorovať Guangzhou. A síce teda hlavný účel spáčka by mal byť o oddychu, tak na jednom poschodí nájdeme aj takúto veľkú cowork zónu s obrovským stolom a s zástačkami, kde proste môžeš pracovať, ak tu teda budeš ako tráviť 24 hodín ako ja, tak je to dosť praktické, pretože určite sem pôjdem aj ja si spraviť nejakú robotu. Tak ja som sa presunul do reštaurácie, pretože za 5 minút začína večera, ktorá je vlastne môjim prvým jedlom tu. Je tu večera, raňajky a obed, čo sa týka bufetu, čiže tieto 3 jedlá absolvujem počas svojho pobytu. A celkom sa teším, pretože som nič dneska ešte nejedol. Poďme sa teda pozrieť postupne, čo všetko sa nachádza na večernom bufete. Tu na začiatku máme nejaké ovocie a welcome drink. Myslím, že to je prosecco a červené víno, ktoré je taktiež akože unlimited, že môžete si zobrať koľko chcete a oni ho dolievajú. Môžete si tu objednať aj takýto nejaký milkshake, alebo čo to je. Tak toto vyzerá. Tu sa nachádza chladnička s nápojami, ktoré si môžete proste brať koľko chcete. Hej, sú tu čerstvé mladé kokosy, minerálka, pomarančový džús, vidím tu zelený čaj ľadový, voska musí byť. I tu je takáto stena s alkoholom, respektíve chladničky plné alkoholu. Vyzerá to, že hlavne skôr akože whisky a také. Tento pán tu čerstvo odkrajuje, neviem, či to je prosciutto alebo jamon, ale tak toto vyzerá a priamo z toho vám odkrojí na tanier, koľko mu poviete. No a taktiež tu nájdeme originál kaviár, ktorý je v takejto veľkej pyramíde a tento pán vám ho otvorí a dá vám ho na tanier. Môžete si taktiež zobrať, koľko len chcete. Hneď vedľa kaviáru máme aj výber zo syrov. Tu vidím francúzsku vlajku, čiže to bude nejaký francúzsky a proste asi 5 druhov syrov s orieškami. Tu vedľa máme durian, čo ja veru nejdem jesť, lebo nemám rád durian, ale myslím, že z neho robia polievku, alebo neviem. To vyzerá veľmi neatraktívne, čiže od tohto ja sa budem držať ďalej, ale teda durian je tu. Tak to vyzerá vo vnútri. Je to ovocie, ak teda neviete, ktoré má veľmi špecifický zápach a pre mňa akože dosť smrdí, čiže nič pre mňa. Ďalej tu máme čerstvé ústrice, ktoré sú takto
marinádované. Myslím, že tam je cesnak alebo niečo. Vyzerá to veľmi dobre, to si určite dám. Nájdeme tu dedikovaného kuchára, ktorý má proste na starosti sushi a sashimi. A teda je tu naozaj čerstvé sashimi z lososa, z tuniaka. Koľko len chcete, vám takto naloží. Keď sa posunieme sem, tak tu máme, myslím, že polievky. Áno. Tu je jeden kuchár, ktorý čerstvo krája hovädzie mäso a tento ďalší, myslím, že to pridáva potom do toho vývaru. A takto nejak vyzerá finálny výsledok. Ďalej tu nájdeme takéto krásne hovädzie rebierka, ktoré vám rozporcujú a naložia podľa toho, koľko chcete. Tento pán tu grilluje čerstvý seafood. To sú, myslím, nejaké chobotnice. Toto, kamaráti, je king crab, alebo teda kráľovský krab, ktorý je neskutočne luxusné jedlo a podáva sa fakt, že v najdrahších reštauráciách. No a tu si ho takto môžete dať naporcovaného. Koľko len chcete. Úžasné. Taktiež tu je celá sekcia s dezertami, ktoré vyzerajú dosť luxusne. Sú to také jednohúbky, ale vyzerajú ako v nejakej fine diningovej reštaurácii, ako som už spomínal. A je ich tu naozaj, že asi 10 druhov. Tak ja už konečne som si začal nakladať jedlo na večeru a začal som veľmi z hurta, a to pravým kaviárom, ktorý tu teda majú k dispozícii. Dostal som k nemu takýto keksík. A pre tých, čo nevedia, čo je to kaviár, tak sú to vlastne vajíčka ryby, respektíve ikry a konkrétne jesetera. Prečo sú také drahé? Tak je to pretože jeseter dospieva 8 až 20 rokov a až v dospelosti začne produkovať ikry a je ich naozaj že málo. Čiže to trvá, kým reálne začne toto sa môcť z neho zobrať. V minulosti to bolo jedlo pre cisárov, pre kráľov, teraz je to taktiež fancy jedlo. Ale čo ja viem, ja osobne, že by som za toto mal zaplatiť v reštaurácii 200 eur. Akože fajné, ale je to asi skôr status ako jedlo. Ďalšiu vec, čo tu máme, tak je teda, ja inak neviem, že či to je jamon, alebo prosciutto, alebo či to je niečo úplne iné, pretože je to v čínštine, ale teda budem sa tváriť, že je to čerstvé prosciutto alebo čerstvý jamon. Inak fun fact, nikde tu není príbor, nožík a vidlička, všade sú tu len čínske paličky, čiže nie, že by mi to vadilo, len hovorím, že bežne bývajú aj na výber, ale v tomto spačku sú len čínske paličky. V kombinácii s týmto žltým melónom čistá diskotéka. Výborné. Keď zavriem oči, tak sa cítim ako v Taliansku. A teda s paličkami. Ďalej tu teda máme kraba kráľovského, čo je tiež jedno z tých drahších jedál, podávaných vo fancy podnikoch. A teda ak správne tomu chápem, tak sa jedia, respektíve je sa to mäso v klepetách. Som zvedavý, akože čo na tom je také úžasné, pretože tiež to stojí v bežne fine diningovej reštaurácii, ja neviem, možno 100 eur. To je veľmi akože variabilné, ale je to tiež jedno z tých drahších jedál, určite. A nie úplne všade to majú. Ale ja nie som úplne fanúšik takýchto, ja neviem, jak to nazvať, lebo podľa mňa sa z toho ani nenajem. Ale videl som, že to ľudia jedia s rukavicami, tak som si ich dal aj ja. OK. Predstavte si, že proste zaplatíte 200 eur za večeru a ešte musíte vlastne bojovať, aby ste sa dostali k tomu, čo idete jesť. Isn't that concerning? Za toto, keby mám platiť, že to musím robiť, tak to akože... Takto vyzerá finálny produkt.
to dosť hnusné. Normálne nejdem ani pokračovať s tým bojovať, pretože si iba pýcham ruky popri tom, ako to dávam dole. A je to dosť kentus. Ako ďalší predkrm tu máme samozrejme jedno z mojich najobľúbenejších jedál a tým je sashimi. Ja som akože veľký fanúšik sushi a sashimi a ako sashimi je vo všeobecnosti taktiež dosť drahá záležitosť, keď si chcete dať aj v reštaurácii, pretože je to vyslovene len ryba a v takom jasaji tiež necháte proste 100-200 eur za večeru, keď sa chcete do sytosti najesť a nie iba ochutnať. Toto je ono. Toto sa mi pozdáva. Reálne, že som úplne v pohode s tým, že tu prejem 145 eur sashimi a môžem spať s kľudom, že som zjedol viac, ako som zaplatil. Jak to je hrozné, že my takto Slováci rozmýšľame. Ďalej som si zobral hovädziu polievku, ktorú tam čerstvo robili. Nakrájal mi pred mojimi očami hovädzie mäso a neviem, či tam bol akože ten vývar už spravený a týmto zalial, ale akože vonia to veľmi príjemne. Neviem, či to vidíte takto. Ale však videli ste to tam. Poďme to ochutnať. Dám. Veľmi dobré. Polievka 10 z 10. Ako ďalšie tu máme kačaciu pečienku na takom toastiku. Neviem, či to je vidno. Dlho som ju nemal. Reálne sa cítim ako ten typek z filmu z rozprávky Ratatouille, ktorý zjedol to jedlo, čo mu pripravil ten potkan a preniesol sa do svojho detstva. Akože výborné. Ďalej tu máme ústricu. Akože ja osobne nie som úplne že najväčší fanúšik ústric. Mal som to párkrát vo svojom živote. Raz mi to chutilo v Amsterdame, keď som to mal s prosekom. Podľa mňa to je viac také flexenie, keď niekto je ústrice a dáva to ešte na Instagram, že a je na tom nejaký, myslím, že cesnak a asi sojová omáčka. V každom prípade táto ústrica myslím, že je uvarená, že není surová. Aha, ja som bol doteraz v tom, že to sú surové ústrice na lade, ale teda vidím, že nie. No ukáž, či náhodou sa vo mne nezbudí nejaký. No, prvý hríz nič moc, skúsim ešte druhý. Či náhodou som len proste nezjedol zlú časť. Proste nie je to nič pre mňa. A podľa mňa všetci ľudia, čo vravia, že im to strašne chutí a že by jedli ústrice, tak chcú byť len zaujímaví. Pretože to chutí ako podrážka, reálne. Priatelia, dám sa s vami ešte jedno jedlo a pôjdem sa normálne nájsť, pretože už som akože aj tak dosť plný, ale chcem sa normálne nájsť. Toto sú rebierka naporciované, neviem, či ich vidno dobre alebo nie, ale s omáčkou z čierneho korenia. Idem vyskúšať. O áno, výborné. Výborné. Top. Toto si pôjdem dať ešte. V každom prípade takto vyzerá večera v Yoma Spa. Ja sa idem ešte trošku nájsť, no a potom sa presunieme ďalej, pretože nekončí. Ešte máme pred sebou dosť hodín a taktiež budeme mať ešte raňajky a zajtra obed. A uvidíme, čo budeme robiť po večeri. Toto miesto inak nemá konca kraja, pretože už som mal pocit, že som všetko prešiel a že viem, kade idem. A zase som proste zablúdil a našiel úplne inú nejakú zónu. V tejto konkrétne je asi stolný futbal, ak dobre vidím. Tu idú rozprávky pre deti. Takže to vyzerá riadne. A tu sú, prosím pekne, tablety s hrami pre deti. A môžu sa tu hrať. Takže rodičia sa asi wellnessujú a svoje ratolosti majú tu. A aktuálne je asi 11 hodín už večer, hej, aby som špecifikoval. Inak tu vidím aj knižnicu. Tu je napríklad Duna. Akurát otázne, že toto je asi v angličtine. Hej, to je v angličtine. Ale zvyšok vyzerá, že je v čínštine. Ľudia, našiel som tu aj kino a môžem rozprávať, pretože teraz tu nikto není. A sú tu opäť také kreslo postele
Je ich tu asi 20. Obrovské plátno, na ktorom sa prehráva film. A takýchto miestností je tu asi 6. V každej ide iný film. Čo som nezistil, takže či je nejaký rozvrh tých filmov, alebo či proste idú len tak random. Ale čo som zistil, tak všetky filmy sú v čínštine, s čínskymi titulkami. Takže asi na také kultúrne vyžitie fajn, ale nič tomu úplne nebudem rozumieť. Keby šla nejaká rozprávka, tak to by bolo super. V cene tých 24 hodín, čo tu môžete stráviť, tak áno, môžete tu zostať aj spať. Je tu veľa rôznych priestorov verejných a aj takých, kde máte viac súkromia, kde môžete úplne v pohode prespať. Avšak keď ste proste rodina alebo kamoši, alebo chcete mať naozaj súkromie so svojou polovičkou, tak na najvyššom poschodí sa ešte nachádzajú ďalšie špeciálne miestnosti, ktoré sú, by som povedal, také ako hotelové roomky, ktoré sú ale extra charge, čiže keď si zaplatíte ten 24-hodinový vstup, môžete tu byť, môžete tu spať, ale ak chcete, že private room, proste že solidnú hotelovú, tak je to extra doplatok. A pozrite sa, akú som našiel napríklad ja. Tak táto prosím pekne má takto setup gamerský, že sa môžete celú noc hrať na počítači a poschodové postele, televízor, gauč, kúpeľňa. To je šialené proste. Tu máte samozrejme hotelové setup, ako som spomínal, kávovar a podobne. Aktuálne je 23:15 a ja som sa po večeri a po hraní hier s chalanmi presunul do tejto coworkingovej miestnosti, kde robím nejakú robotu. Zatiaľ mám z tohto naozaj veľmi dobré pocity. Akože viem si predstaviť raz za mesiac absolvovať takýto detoxikačný zážitok a iba sa tu proste hrať na počítači, wellnessovať, saunovať a proste byť dieťa. A niečo si dorobím a pôjdem sa pozrieť znovu do reštaurácie, pretože by mal nasledovať midnight snack a potom budem riešiť, kde budem spať. Ale to je ešte otázka budúcnosti. Neprešli ani 3 hodiny a ja som späť v reštaurácii, pretože sa podáva polnočný midnight snack, ktorý je od polnoci do 2 rána. Pod pojmom snack si predstavte, že je tu opäť asi 5 stanovíš, kde sú proste solidné takéto jedlo. Pán tu proste o 12:30 ráno takto grilluje hovädzie špízy, kuracie a tento vám zase spraví nudle čerstvé, taký wok s týmito vecami. V tejto sekcii nájdeme nejaké polnočné dezerty ako passion fruit pudding a pod tým máme tiramisu a taktiež pečivo, arašidové maslo, džem, croissanty. Akože ja viem, že som povedal, že chcem z toho vyťažiť čo najviac, ale som tak prejedený z tej večere, z toho všetkého, že pravdepodobne toto skipnem a dám si až raňajky, alebo uvidím, ak za hodinu, dve mi vyhľadne, tak si dám niečo, ale necítim sa úplne na to, aby som do seba napchal croissant s džemom o 12:30 ráno, alebo nejaké hovädzie mäso ďalšie. Tu mi bohužiaľ prestal fungovať mikrofón, no hovoril som o tom, že sa mi podarilo nájsť miesto na spanie, ktorým je takýto gauč, ktorý sa dokáže zložiť aj na posteľ. Mám tu vlastnú obrazovku, čiže by to malo byť v poriadku. Uvidíme sa ráno. Dobré ráno ľudia, tak ja sa už nachádzam na raňajkách, úspešne som prežil noc a spal som nejakých 5-6 hodín. Celkom dobre som sa vyspal. A jediná vec, čo som neodhadol, tak keď som ukazoval tie miestnosti, kde sa spí, tak si vraj trebalo rezervovať. Čiže som nespal v tej súkromnej miestnosti a na jednom poschodí sú vyslovene veľké miestnosti, kde sú také obrovské kreslo postele s televízorom, kde môžete ísť proste, keď sa vysaunujete a chcete len, ja neviem, spať alebo pozerať film alebo niečo. A je ich tam akože viacero a tam sa normálne môže spať, normálne tam spali ľudia. Tak som sa nakoniec zložil tam a bolo to úplne v pohode. Som sa cítil ako v hosteli zo starých dobrých čias, akurát s inou cenovkou. Musím povedať, že sa tu cítim ako na takom nejakom liečení alebo retreate. Alebo keď ste videli takéto filmy z budúcnosti, že všetci tam chodili v rovnakom outfite a boli v nejakom takom zariadení, tak úplne tu sa tak cítim, jak na nejakom tábore. A mám pocit, že nikto tu nemá pojem o čase, nerieši, že koľko je hodín a je to veľmi, veľmi zvláštne, ale páči sa mi tento koncept. Kamaráti, tak práve je 14:30 a ja oficiálne opúšťam po 24 hodinách Yoma Spa. No a to by bolo odo mňa asi všetko na toto video a dúfam, že sa uvidíme na budúce v nejakej inej krajine s nejakým iným zaujímavým zážitkom.